No ja som si išiel iba tak po Robloxovej stránke. Našiel som skateboard obi. Hneď ako som tu, tak milión tabuliek, aby som si samozrejme niečo kúpil za Robuxy, ale ja si tu nič za Robuxy kupovať nebudem. A počkať. Čo? Prečo mám 100%? To čo je za bug? Idem dať reset charakter. Čamerko. Povedz sa nič nestalo, ma to iba spálilo na checkpointe. Počkaj, skúsim dať iný reset. Počkaj. Tu, ja idem sem, ne? Teleport. No, neviem. Hej, tak toto je úplne niečo iné. A počkaj to. A že je to na čas. Nevadí, veď čo sa stane. Iba si musím ísť iba rýchlo. To sa stane, no. Neviem, čo sa stane, keď to nestihneme. Asi sa nič nestane. No. A vidím, že ideme ďalej krásne. Vidím, že sú tu tieto červené veci, ako na každom obličku. Veď to musí byť, nie? A zomrel som. Ale veď ja som zistil, že tu je svet bez tých rejsov. Joj, tak toto už nie je na čas. Super. No, ideme ale ďalej, samozrejme. Boom. Prvý checkpoint, to nie je nič. Druhý checkpoint, zatiaľ to ide celkom ľahko, veď prvé levely, veď to všade ide ľahko. Prvé levely. A teraz som si všimol, že keď podskočím, tak aj ten skateboard sa mnou tak nadskočí na... Ne, ja už hneď. Prvý checkpoint, a už to nie prvý checkpoint, ale hneď sa pokašlem, no nevadí. No, ale mne sa tu ten skateboard áno prekrúti. Dobre to vidím. Počkaj, tu je táto gula. Rýchlo to stihni. Dobre, ďalší checkpoint. Toto ide celkom rýchlo. Hádam, že ich tu je asi 100, lebo znova som spadol. Hádam, že je ich tu asi 100, lebo keď čo to bolo za bug, keď som sem prišiel, že som bol hneď na 100, to nerozumiem. No, ideme ďalej, takže tu bude mať asi 100 checkpointov. No, ideme ďalej, ideme hore po schodoch, po skateboarde, to som ešte moc nevidel. A tu je ako Roblox, alebo čo je napísané, neviem, no. Ideme ďalej. Nie. Prečo? Toto bude nada. Idem ďalej, bez zastavenia som, ako bude to asi nadlho, ale nevadí. Nice, ne! No okej, to bolo tesné, že by som si kúpil ten skateboard za VIP. Nie. Tak fakt to bude nadlho asi. No. A že by som si kúpil ten skateboard za VIP, čo to je? A nebudem tu utrácať Robuxy teraz. Ako mám ich celkom dosť, ale nebudem ich míňať. Na čo by som ich míňal? Boom. Ďalej. Checkpoint sme samozrejme zobrali a znova padám. Super. Nevadí, prosím. Prečo? Prečo? Jo, yes. Jo, boom. Ne, okej. Nice. To ma skoro čapla tá gula, nie? Teraz som skoro spadol. Aha, boom. Už som na 20%. No, už mám 21%. Trochu som sa posunul, aby ste mali tak dlhé videjko. No, ideme hore po tomto. S týmto som mal vždycky problém, ísť po tomto hore. Ale nie je to celkom OK, akože už boli aj horšie veci. Dobre, asi nemusím ísť potom. Už boli fakt aj horšie veci, takže v pohode samozrejme. Tu sú znova tieto gule, prosím, nech ma netrafí ani jedna, jasné, že netrafí. Už som v tom celkom profík, jak to hrám, už 74 levelov mám za sebou, takže super. No, tu mám tento boost samozrejme a takto už sme na 76. leveli, už 77.
Ako, ide to fakt ako po masle. Fú, som to skoro zakríkol. Lebo som skoro zomrel, no. Nice. Ideme znova hore. Po týchto košoch, neviem, či to poznáte, také tie koše, čo sú tam skladiska, to vyzerá trochu tak, no ideme ďalej, nebudem sa vôbec nikde zastavovať, no ináč, znova som zomrel. No ale to som nechcel povedať, no ináč, keby sa vám takéto videá páčili s týmito obiničkami a tak ďalej, tak nezabudnite dať like a odber. A napíšte mi do komentárov, či fakt chcete túto sériu, aby ďalej pokračovala, alebo iba tie príbehy. Napíšte mi to fakt do komentárov. Ináč, keby teraz dlhšie nevyšlo videjko, tak preto, lebo robím na filme, takže už som to asi hovorila aj v minulom videu, neviem, no. Keby fakt dlhšie nevyšlo videjko, je to preto, lebo robím film, lebo myslím, že už vyšiel aj teaser trailer na to. No, už som na 90. leveli. No nie som na 80. No áno, na 90. som. Neviem sa dneska nejak prerieknúť, no. To je hrozné normálne. Idem ďalej. Som na 90. leveli, nemôžem to zdať toto. Ale ja už fakt neviem. Som fakt úplne skoro pred koncom, ale ja to nevzdám to. Ja som vlastne nehovoril, že to vzdám ani. Nevať, ďalší boost samozrejme, boom. Close, furt to chce, aby som niečo za Robuxy som kupoval, aby som si niečo furt za Robuxy kupoval, to je odrasné tieto hry už. Keby neboli Robuxy, tak toto by už nebolo, možno keby tu bolo niečo iné a nemuseli by sme za to platiť. No, alebo by vôbec neboli Robuxy, lebo už takto to hrozne prehrocujú tie hry s tými Robuxami. Budeš zaplatiť toto, budeš mať toto, zaplatiť toto, sa budeš mať toto. Hrozná úchylka. No, akože hovorím, že ja nehovorím, že nemám rád Robuxy, ale... No ale keď tak nech to zmiernia na tých hrách, no. No už som na 95. leveli, takže super, nám to fakt je ako po masle, to je úplne super. Toto už je asi predposledný level, ne? Bum. Ja som si všimla, že mne to hneď nenaskočí, ako keď idem ako na ten level, no. Úplne mi preskakujú tam tie čísla, neviem, či som teraz na 50 alebo na 90. Sedmičke teraz? No, 8, no, dobre, strašne to baguje. Táto hra je tak zabagovaná, no nevadí. Nice. Ideme dole. A toto už je posledný level. Tak super. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a zatiaľ, čaute.